Najnebezpečnejšou prevádzkou uhlovej brúsky je inštalácia nesprávneho pílového kotúča. Ak ho musíte použiť, vyberte si tento profesionálny pílový kotúč. Pílový kotúč nemá zuby, ale častice zliatiny. Pri rezaní nedymí, nesčernie a neodskakuje. V budúcnosti si už do práce nemusíte nosiť veľké množstvo rezných pílových kotúčov, zvládne to len jeden pílový kotúč. Tento pílový kotúč môže nahradiť 80 rezných pílových listov. Môže rezať oceľové tyče, drevené bloky, uholníky, dlaždice, sklo a betón. Jeden môže byť použitý na viacero účelov bez výmeny. Rezané dlaždice sú hladké a čisté a ušetrí sa aj druhé brúsenie. V procese rezania nielenže nevzniká prach, ale nevzniká ani iskra. Diamantový a pílový kotúč sú spojené do jedného a okolo neho je viacero otvorov na odvádzanie tepla. Beží vysokou rýchlosťou bez zahrievania a môže byť použitý dlhší čas. Má rýchlu účinnosť rezania a je dobrá vec pre skutočnú prácu. Táto vec dokáže rezať oceľové tyče ľahšie ako vlasy a dokáže rezať sklo hladšie ako jablká. Tí, ktorí ho používali, oľutovali, že ho kúpili príliš neskoro. Toto je rezná čepeľ vyrobená z diamantu. Je veľmi tvôdý a ostrý. Dokáže rezať mramor, betón, sklo a všetko ostatné. Dá sa použiť aj na brúsenie a leštenie a jeden dokáže nahradiť ďalších 80 pílových kotúčov. Nevybuchne ani nezraní vaše ruky a jeho používanie je veľmi bezpečné. Odporúčam vám vymeniť všetky bežné rezné pílové listy za tento. Teraz to nie je drahé, tak sa poponáhľajte a kúpte si ho.